hlavné mesto si pri príležitosti blížiaceho sa sviatku pamiatky zosnulých na pietnej spomienke na námestí Milana Rastislava Štefánika opäť uctilo obete Dunaja. Dunaj má veľa stránok a to je nielen pozitívny rozvoj, zdroj hospodárskeho rastu, pitná voda, rekreácia, ochrana životného prostredia, šport. Ale Dunaj má svoju tieňustú stránku a vyberá si obete na životoch. Obete si okrem primátora Bratislavy Ivana Nesrovnala pripomenuli aj veľvyslanci krajín, ktorými Dunaj preteká a ktoré táto rieka spája. Okrem Slovenska je to napríklad Nemecko, Rakúsko, Maďarsko, Bulharsko či Rumunsko. Je to požehnanie, ale treba si na ňo dávať pozor. Dunaj nám prináša všetko, čo svojmu životu potrebuje. Myslím, že bez vody života není, takže to je jasné. Vnímam to veľmi pietne, lebo zo pár mojich kamarádov tiež v tom Dunaji zostalo. Okrem tradičného požehnania a následného kladenia vencov na Dunaj bolo súčasťou pietného podujatia aj symbolické zapalovanie ohňov a tematické maľovanie do piesku. Pre mňa je to dnes tento rok o to silnejšie, že v marci v týchto vodách Dunaja zahynul môj sused Staromešťan Martin Filko. Vo veku 35 rokov mal celý život pred sebou a napriek tomu vinou nerozvážnosti jednoducho nás opustil, čo je veľká škoda nielen teda pre staré mesto Bratislavo, ale pre celé Slovensko. Súčasťou programu bolo tiež tematické vyobrazenie k spomienke na obete Dunaja prostredníctvom maľovania do piesku. Program sprevádzala skupina Longital a spevácky súbor Apollo. Tu sa ten zvuk tak krásne nesie aj po tej hladine, takže to je pre muzikanta veľmi uspokojivé. Vlastne urobili sme taký prierez tvorby a vyberali sme špeciálne teda skladby, ktoré boli inšpirované Dunajom a vlastne celou to krajinou okolo Dunaja. A tým sme veľmi ovplyvnení, lebo žijeme na kopci nad Dunajom, ktorý sa volá dnes Dlhé Deli, ale kedysi sa volal Longital. Spomienkovú pietnú slávnosť organizuje hlavné mesto už od roku 1991. Podujatie vychádza z tradícií mesta, kde bol život obyvateľov úzko spätý s riekou a najmä rybári boli často vystavení rozmarom vodného živlu. Pre TV Vega, Miriam Šuška.